Takže ahojte ľudia, dnes si natočíme Texas Poker. Texas Hold'em Poker, ale ja to volám Texas Poker. Takže tak. Videli ste? No, akurát som natočil prvý diel, kde spočíval ten tenis, čo som podal. A povedal som, tento tiket, keď ma to napojí, jeden tiket, čo som podal, že sa na to pozrieme spoločne, keď vyjdem zo záchodu. Proste, bol som na vecku a keď sa teda vyjdem, tak si pozrieme druhý tiket, ako dopadol. A zatiaľ to neviem. Bro, Matouš Šimon versus Stacho Libor, musí tam byť 19 bodov. Možno už bolo. A toto sú tie tikety, ktoré mi vyšli. Takže tak. Dobre, tak znova máme nabitý účet peniazmi. Takže znova máme nabitý účet s peniazmi. Nevedel som to vôbec povedať, lebo som koktal. Neviem prečo zase koktám, ale koktám proste. Fúha, dobre ľudia, som to... 19,5. Nie. Kámo, to som to hroznú lebeninu spravil. Nie, to som nechcel. Vráť sa späť. Ľudia, každý musí dať 2 body. Hej, pán Boh, prosím ťa. Urob to, aby obidva dali 2 body. A budem do konca tohto dňa slušný na každého. A proste budem sa k nemu pekne správať. A tak. OK? Dík. Ďakujem. To je jasné, že to vyjde, ale pre istotu sa ešte spýtam. Keď to bude 8-7 pre Holomajka, tak to je jasné, že to už vyjde. Keď to bude 7-8, tak to nie je jasné, ale... Hej ľudia, keď to bude 7-9 a 7-10, ak to bolo predtým a potom 8-10, tak ja... Fúha, ja neviem, čo budem robiť. No, daj ho tam. Nebuď blázen, daj ho tam. Daj tam, pekne, ďakujem. Ľudia, a počuli ste na začiatku, jak som točal, že 19,5, nedám. Takže 19,5. Nedám. Nedám to. Ja to nedám. Nedám to. To fakt nedám. No to nedám. Ale že fakt to ani nedám. Že a to fakt, že nedám. Že to fakt nedám. A čo sa stalo? Nedal som to. A čo by sa stalo? Vyhral by som. Ale akože, dobre, akože, môžem byť, akože to je dobré, ale môžem byť šťastný za tie 2 300 000. Počkajte chvíľku, niekto mi napísal, tak to stopnem nahrávanie. Dobre, ľudia, hrá sa basket. A o tom som ani nevedel. Prísahám, že ja som klikol na proste live a z ničoho nič basket. Takže OK, pozriem sa na neho. Počkajte ešte. Dobre ľudia, som tu. Som tu. Ten basket. Čo s ním? Toto padne. Možno nie. Nový Zeland. Dobre, už to tam je. Ktorý? Môžu byť obidva. Ale je jeden. No, dobre. 2 399 000. Ľudia, aká to je náhoda? Že presne 399 000. G. Baka. Skibidi, som spolužiak, ja som
už jak spolužiak skibidi. Chovám sa jak spolužiak skibidi toilet, ja som vážny spolužiak. Úplne sa tak chovám, skibidi toilet, Ohio, skibidi toilet. Bro, nechápem, tam keby celé videjko, alebo aspoň polku videjka, robím skibidi toilet, skibidi toilet, tak vypnete to po 20 sekundách, lebo by ste mali také nervy, jak ja, keď prídem do školy. To nechcete vedieť, aké to je? Rádlo s hizom. No to sú semiačka, ne? To sú sezam. Akože sorry, ale ako sezam. Ako sezam je dobrý. Napad. Je to tam! Ľudia! Je to tam! Počkať, tu musí byť... Ľudia, vyšlo to. Viete, čo sa stalo? Vyšol ten tiket. V tom prvom dieli, v prvom dieli to není. Hneď o pár minút neskôr, čo vyšlo videjko skore, jak toto vyjde, tak uvidíte, jak som podal tento tiket. Píp. Mám 489 000. Píp. Dobre, toto nevyšlo. Nevadí, ideme hrať. Ľudia. Vidíte, že idem hrať. Silver Horse Shoes. OK, no naskôr si vystieram tento los. Naskôr si vystieram tých 5 obyčajných zelených losov. Naskôr si vystieram týchto 5 obyčajných zelených losov. A keď sú to obyčajné zelené losy, znamená to, že zelené je napríklad jablko, takže apple. A za to, čo vyhrám, si kúpim apple. Pum! Takže tak, akože Apple Watch, alebo tak. Apple Watch. Kto vydal to videjko? Nie moje, ale jedného takého youtubera. Neviem práve, jak sa volá. Má tam, že p.s, akože pís, ps. Ale, neviem, proste jedno. Ale že proste, že starí rodičia čítajú slova našej generácie. Apple Watch. Kamo, hej, toto keby padlo, toto, kde to teraz stieram, by som bol tak nahecovaný človek, že dovidenia. Prosím, milióny, 60 000. Tak bude to 60 000. Ne, to som nechcel. Idem stierať ľudia hneď druhú polku. No je to 60 000. Pekné, 60 000. Dočkať. No nie. Ja som ho chcel nechať, že by som ho znova stieral. A prišiel by napríklad kamarát, alebo som prišiel za ním s tabletom, že kamo, kúkaj. Mám tento modrý los a dám ti ho za euro. A čo z neho padne, tak za tie peniaze si môžeš podať. A za tie peniaze si môžeš podávať stále. Keď vyhráš, môžeš si podávať. Keď prehráš, má smolu. Keď budeš točiť sloty na mojom účte. Ale len za tie peniaze, čo ti padli. A on že, tu máš euro. A potom by mu padlo len 6 000 a ja. No jak? A úplne budem čudovať sa, že nie, to jak? Ale to proste, počkaj, to je klam. Proste oklameš toho človeka. Čak dobre, ale my by sme, jak mám tie 2,5 milióny teraz, tak by som vidíte, jak tu mám tieto reklamy, lebo ja ich niekedy neberem, že keď mám málo peniazy, tak ich potom zapnem. Tak by som povedal, tak zober si ešte týchto 150 000 za season passu a ešte niečo z toho London passu si zober. 25 000, tu máš 4 losy, 25 000, 54 losy. Takže, OK, tak dík, ako to zdarma? Že hej, tak tomu losu, že si vyhral tak málo. Takže,
Dík, kámo. Dík, kámo. Fakt dík. Kámo, si blázen, dík. Nie. Ale úplne sa bude čudovať, že prečo som to spravil. Pretože, no, pozri sa na videjko, toto videjko, čo som teraz natočil a zistíš, prečo som to spravil. Bože. Aha, aha, tak ty takto ty podvodníčku a ja. Hej, lebo som vedel, že tam bude 60 000, ale spravil som to tak, aby si bol šťastný a mal by si väčšiu výzvu. OK? Takže ľudia, tento turnaj vypnem, lebo ho nechcem hrať. Vôbec ho nechcem hrať, ale že vôbec. OK, ľudia. Toto videjko, to bolo asi všetko. Takže dneska vyjdú tie videjka a ešte po obede by som chcel vydať ešte jedno videjko. Takže tak nejak. Takže zatiaľ čaute! Pum! Čaute!